Nie je normálny Stormtrooper, to je iný Stormtrooper. Voice of the Ocean winner on Sky Princess is... Čo si vyhral? Ukáž mi. Samira dokazí. Útok žraloka je tu samozrejmosťou. Na začiatku tretej časti o zaoceánskej lodi Sky Princess ešte na minútku ostaneme na 7. palube, kde okrem šialenosti, aké ste mohli vidieť v predchádzajúcom videu, môžete spáchať aj inú šialenosť, a to v podobe kúpy značkovej kabelky či parfému. Zajsť si na extra pizzu, ak vám tá z bufetu nie je dosť dobrá. Alebo sa radi hráte s jedlom? Tak na palube 7 sme už okrem záchodu videli asi všetko. Poďme sa posunúť vyššie. Prehliadka nasledujúcich pár palúb bude veľmi rýchla, pretože každá vyzerá takmer rovnako. Sú tu len nekonečné chodby s kajutami, a to menovite paluba 8 Emerald, paluba 9 Dolphin, paluba 10 Carib, paluba 11 Baja, paluba 12 Aloha, na palube 14 s názvom Riviera nájdeme okrem kajút aj špeciálny salónik a miesto, kde sa môžeme zosobášiť. Nasleduje naša paluba číslo 15 Marina. Na palubách 8 až 15 je k dispozícii práčovňa. Obvykle tu nájdeme žehliacu dosku a žehličku. A taktiež spôsob platby. Tu sa mi bohužiaľ podarilo natrafiť na pokazené mašinky. Možno to bude zadarmo. V práčovni by samozrejme nemali chýbať práčky, zvyčajne sú 2 a k tomu ešte 2 sušičky. Na palube 16 s názvom Lido sa zdržíme o trošičku dlhšie. Začneme od konca. V zadnej časti paluby, ktorá slúži hlavne na oddych, sa okrem pohodlných lehátok a miest na sedenie nachádza aj bazén a bar. Číslo tejto paluby si rýchlo zapamätáte, pretože ju budete navštevovať veľmi často, a to okrem iného vždy, keď budete hladní. Veľká časť paluby je venovaná tomu, čo zjednodušene nazvem bufet. Nájdete tu takmer všetko. Energiu nám doplní kávička s mliečkom či bez. Čaj si nemusíme dávať len o 5:00. Pre fajnšmekrov je tu aj voda s vodou. Džúsik podávaný k raňajkám. A ešte tu máme limonádu. O nedostatok vitamínov sa tiež nemusíme bať, či už v pokrajanej forme, alebo v celku. Toto vyzerá na zdroj ďalších vitamínov. Znova niečo zelené. Ale už nám pribudlo aj mäsko. Zemiaková kaša. Ďalšie mäsko. Tuto máme nejaké syríky a oriešky.
šunku salam olivy, k tomu nejaké krekry alebo poriadne pečivo. Tu dodali všetko dokopy a vyrobili sendviče. Toto vyzerá na detský kútik. A nechýba ani sladká bodka. Alebo tak 2, 3, 4 bodky. Potom si tieto dobrodky môžeme vychutnávať aj napríklad s takýmto výhľadom. Keď sú všetci dosýta napapaní a je tu viac kľudu, my dvaja si sem chodíme naplniť okrem brušiek aj hlavičky. Paluba Lido ešte zďaleka nekončí. Len sa presunieme znútra na čerstvý vzduch. Po výdatnej večeri si zaslúžime aj trocha oddychu. Napríklad v podobe sledovania nejakej kultovky v kine pod hviezdami. A čo tak si filmík pozrieť z bazéna? Ani drinčok ti nebude chýbať. Blížime sa k jednej z najobľúbenejších miest na lodi pre väčšinu pasažierov. Vľavo si dáme pizzu. V prostriedku to spláchneme, či už pizzu v žalúdku, alebo kľudne aj celé telo. A napravo sa dorazíme hotdogom, burgerom a hranolkami.
ako sme jedli a pili, že teraz nemôžeme inak len sa zbaviť množstva nadobudnutých kalórií. Na tejto palube sa nachádza aj úschovňa pre deti. Dospeláci majú vstup zakázaný. Uprostred paluby sa môžeme nadýchať čerstvého vzduchu, vychutnať si výhľad, prípadne sa zohriať v jednej z výriviek. V prednej časti paluby si môžeme aj zaplávať. Ahoj! Našla som ťa! Ahoj! Je teba. Na tejto palube pokračujeme v pálení kalórií. Tento modrý chodník je určený na beh alebo chôdzu. A za sieťkou sa zas dajú hrať rôzne loptové hry. Na palube 18 sa v prednej časti nachádza aj miesto určené iba pre dospelých. Odtiaľ zábery nemám, pretože sa nám nechcelo priplácať za lehátka, bazén a výrivky, a to hneď z 3 dôvodov. My tieto činnosti vykonávame len zriedka, keď aj tak sa dajú robiť všade inde aj zadarmo. A na opaľovanie bolo trochu chladno. Najvyššia 19. paluba obsahuje už len minigolf a tam sme si tiež zabudli ísť fotiť a točiť.